Prišla taká zajímavá hra. Včera som si vyviel dlhé. Ešte sme tu traja na jednu stranu, takže išlo to ako tri nezavadzať. Tí dvaja sa nakoniec tlačili doľava, tak som ich tam nechal. A rozhodol som sa, že postrážim ten stred, nech nám tu niekto nevbehne. Centurion vyzeral, že možno vyjde hore. Nakoniec sa bál, videl tam tie tanky, čo svietia z druhej strany, to Progetto. O ňom ešte bude reč. Bola šanta, že si trafím do kolečka M3, americký ťažký tank, len ten nakoniec nevyšiel. Držal rozumne. Boli tu tri nepriateľské tanky s IS-kom, tri vpravo. Američan dostal. Nič vpravo, môžeme ísť naspäť. Tu je tá 34 stovka. Tam má život pod polovičkou, rozhodol sa, že ujde, ale nejakým zlým smerom utekal. Čakal skôr, že sa bude niekde tam schovávať, ale som neprepol na háčko. Ale IS-3 sa jej podarilo zdrhnúť. 34-ka utieka tam na druhú stranu. A Američan medzi tým padol, naši dvaja ho rozstrieľali. Takže ideme pozrieť IS-3, či tam dačo kryje, alebo či je tam sama. A bingo, sú tam dva tanky, ale IS-3 stihla ujsť. Dostal ten Super Hellcat. Čiže si to stíhač, ale pancier má labučky. Dostal vykričník, keďže predtým som mal háčko zapnuté. Snažil som sa dobehnúť IS-3 a tá stále utekala. Nemala rešpekt alebo čo, alebo naháňala ten tigr pečko. No, teraz ma naštval s tým Hellcatom. Prepínam na hečka. Jeho koniec. No a ten Poliak ste sa tam do začiatku snažil, ale potom sa tak čudne otočil na tú IS-3, že IS-3 ľahočko dal, ešte mi aj dokonca zavadzal ten Poliak, aby som hneď vystrelil. No ale IS-3 podcenila supera. Sovietský tank podcenil Tigre, keď vyzerá, že strela pravdepodobne strieľa nejakými goldami, ale tomu nepomôže. Ja goldy nepoužívam, ale to je jeho koniec. Zase pekný zásad, zase zrejme gold. A koniec tvojho, to je koniec tvojho goldovania. Lenže teraz prichádza na lepší tank, najsilnejší tank. Odo mňa dostáva 240, 200. A Progetto sa nebojí, dobre mu tam šupe. Dá sa ho do mňa, reku, skúsime nejakým hečkom ho zapáliť alebo podobne, ale na podiv vidno, že to svieti na oranžové, neprešlo to dobre. Ja dávam proti pancierovi a ukončujeme život veka stovky. Keby tí dvaja IS-3 a VK-100 na mňa zautočili, tak mi je koniec, ale keďže šli po jednom, tak vyšlo pekných 3500 poškodenia a bolo tam nejakých nakoniec 150 000 zarobených, takže to už ten záznam nejak zastavil a už to nechce ukázať, takže zatiaľ toľko. Ešte trošku viac a bolo by stojemko. Veľa nechýbalo, no. Ale Progetto tam významne prispelo a aj tí superi 3400 utekala, super Hellcat tam bol na zlom mieste, takže celkom dobre to vyšlo.